Je to psychopat najvyššej triedy. Celkom bez pochyby. Angie Ferrisová, speváčka. Je neoposadnutý natoľko, aby sa k nej snažil priblížiť. Je to klasický prípad fanatika. Ak mám komukoľvek zveriť svoj život a život svojej dcery, chcem jedine vás. Povedz mi, kde ste. A ja tam hneď prídem. Ochránca. V nedeľu o 18.25 na Wow.